Najstaršie modely ikonického traktora majú svojich nadšencov po celom svete. Sen zadovážiť si Zetor 25 mal aj Robert Schmidt z malebnej dedinky pri Humennom. Aby dostal traktor do ukážkového stavu, strávil v garáži niekoľko rokov. Hotovým kumštom je zháňanie či výroba náhradných dielov. V 46. sa urobil prvý prototyp a výroba bežala do roku 61. Najkrajší Zetor, aký kedy vznikol. S tými blatníkmi, s tými lizatkami takzvanými. Tohto veterána Robertovi Schmidtovi ponúkol kamarát po svojom otcovi. Bol v dezolátnom stave. Nemal sa kto o neho starať, tak mi ho ponúkli. Išiel som pozrieť a zbadal som 25-ka. Hneď sme sa dohodli. Nefungovala hydraulika, motor nechcel štartovať, tak sa pustil do opravy. Že už hovorím teda kompletne. Tu nie je jedna skrutka, ktorá by nebola povolená aspoň 5 krát. Kým Robert Schmidt dostal traktor do tohto stavu, trvalo to 3 roky. Najťažšie bolo zháňanie prednej masky. Mnohé súčiastky si ako vyštudovaný konštruktér nakreslil a dal vyrobiť. Tento traktor má jednu obrovskú výhodu, že to robila zbrojovka. Keď sa raz opraví, tak to ďalších 40-50 rokov pôjde a vydrží. Zanietenie nadšencov starých strojov sa však musí snúbiť s toleranciou rodinných príslušníkov. Je to hrozný žrač času. Ten pocit, že ste niečo dokázali a niečo si urobili po svojom, je zrejme viac ako hocičo iné. Asi preto mi to až tak nevadí. Ikona československých polí zaujala v 80. rokoch aj výrobcov hračiek, napríklad v Británii či v Hongkongu. Sa vyvážal do veľmi veľa krajín, ale čo ja viem, najväčšia komunita je vo Fínsku. Tam doslova tí ľudia žijú tým traktorom, robia si zrazy. Aj keď s týmto traktorom najprv Schmidtovci vyorávali zemiaky, po kompletnej oprave je ozdobou zrazov. Dopraviť sa tam dokáže aj na vlastných kolesách. Ivana Leferovičová, Slovenská televízia.